Zložitá prihrávka Hanzušovi, ktorý musel čeliť napádaniu francúzskych hráčov. Baranka nedovolil Francúzom oslobodiť sa. Kopecký, Radivojevič, Sekera. Vrátil Radivojevičovi, už sa naši dokázali rozostaviť. 40 sekúnd pred koncom presilovky je využitá. Branko Radivojevič a jeho druhý gól v tretej tretine. 5-4 v 51. minúte zápasu. Znovu ako cez kopírák. Veľmi dobré nakorčulovanie, tentokrát na odskoziska, ale znovu chcem upozorniť na postavenie Miša Hanzuša na hranici bránkoviska a strela Bránka Radivojeviča tentokrát do opačného rohu si našla svoje miesto. Radivojevič si vymenil miesto so Sekerom a prakticky z jeho pozície využil presilovku. Sekera sa neulakomil na strelu a Branko Radivojevič skoroval štvrtýkrát na majstrovstvách sveta. Krátky švih, zakrytý je to výhľad. Michal Hanzuš, hoci bez bodu.